Jak již bylo zmíněno, tak v tématu EIT Manufacturing pokračujeme a budeme se bavit vlastně o konkrétním, řekněme, výstupu právě aktivit EIT Manufacturing vlastně v rámci dalších zemí, nejenom v rámci České republiky. Davide, můžu tě poprosit třeba o krátké představení právě jedné z těchto aktivit? Ano, určitě, tak my jsme si trochu pomohli a v rámci toho, že minulý týden vlastně probíhala naše soutěž Industry Hub na Slovensku, která je spolufinancovaná slovenským ministerstvem MIRI pro informatizaci a regionální rozvoj, tak jsme vzali rovnou 2 finalisty, aby jsme ukázali nějakou internacionální dimenzi, kterou máme, ale aby jsme si to ulehčili jazykově, takže jsou oba vlastně ze Slovenska a už nebudu vlastně prodlužovat tu moji úvodní vložku, protože důležité je, aby jsme se koukli na to, co jsou vlastně jedni z nejlepších nebo ty nejlepší startupy v oblasti produkčním sektoru na Slovensku. A jako prvního bych rád uvedl Eduarda Šebeckýho, který je z firmy Active Automation a který nám ukáže, jak vlastně díky umělé inteligenci dokáže optimalizovat procesy ve firmách, a to i výrobních firmách právě. Takže Eduarde, prosím. Ďakujem pekne. A dobrý deň všetkým prajem. Ako je spomenuté na tom slajde na obrazovke, že naša firma sa venuje tomu, že učí tých digitálnych robotov spolupracovať s ľuďmi. A ja vám veľmi rád vysvetlím v najbližších 5 až 8 minút, že ako to vlastne prebieha. Takže začal by som krátkým predstavením firmy, ktoré by malo naskočiť na obrazovku. Tu máte niekoľko faktov o Active. Active bolo založené v roku 2018, momentálne máme nad 40 ľudí a bežne automatizujeme digitálne procesy pre rôznych zákazníkov a ide to skrz rôzne oddelenia, rôzne týmy od financií, HR, supply chain a marketing, že každé oddelenie má nejaké procesy, kde ľudia vlastne sedia a robia tú manuálnu činnosť a napravo môžete vidieť niekoľko z našich zákazníkov, pre ktorých sme už úspešne počas týchto rokov implementovali tých robotov. Ja vlastne ako zakladateľ firmy som tiež ocenený ako MVP v tejto technológii, ako Most Valuable Professional 4 roky po sebe a naša spoločnosť má všetké potrebné certifikácie na to, že by sme tú prácu vykonávali. A teraz, čo sa týka problému, ktorý my vidíme v tých všetkých firmách, s ktorými momentálne spolupracujeme, je to, že okrem tých takých klasických, že stále vykonávame veľa manuálnej a repetitívnej činnosti, ktorá následne, keďže je tam ľudský faktor, tak vedie k tomu, že máme väčší problém v tých dátach. A tie dáta veľmi často nie sú také precízne, ako by sme chceli. A teraz, posledné 2 roky, máme veľký boom toho AI a všetko sa teraz vyzerá, že AI ide zmeniť celý svet a my sa veľmi aktívne snažíme na procesy z 90. a 2000 rokov nasadiť vlastne AI, ktoré bolo vyvinuté pred rokom, čo samozrejme nejde až tak dobre, ako by sme si predstavovali. Môže to fungovať v nejakých vyhradených prípadoch, ale keď chceme dosiahnuť nejakú autonómnu spoločnosť, čo sa týka riadenia procesov, tak určite nestačí len zavolať si nejakých expertov na GPT alebo kúpiť nejaký produkt, ktorý vám zmení spoločnosť. A samozrejme, že kombinácia týchto 3 faktorov vedie k tomu, že spoločnosti prichádzajú o tie také konkurenčné výhody. A teraz, ako k tomu pristupujeme my, je, že vždy vysvetľujem, že nestačí len nasadiť ten AI, ale je tam nejaký cyklus, nejaký proces, ktorý sa skladá z 5 hlavných faktorov. A tie sú, že najprv treba tie procesy upratať a tam máme ten modul, že Process Excellence and Blueprinting, kde okrem Lean Six Sigma, ktoré teraz sme skrátili, lebo niekedy ten Lean Six Sigma trvá dosť dlho, tak používame aj proces a task mining. Potom, keď ten proces raz vylepšíte, tak veľký challenge je aj to, že udržať ho v tom poriadku, lebo ako náhle idete na druhý proces, tak ľudia vám pokazia ten prvý. Takže používame workflowy na to, že by sme dosť zablokovali ten proces takým spôsobom, že by ľudia vyplňali len to, čo vy chcete, že by vyplňali a naopak, že by nerobili tú ďalšiu kreativitu v Exceloch, Outlookoch a podobne. A
len ak my vyčistíme tie procesy, až vtedy dáva zmysel čistiť dáta, lebo ako náhle predstavte si, že dnes vyčistíte všetky dáta vašej organizácie, ale keď nemáte usporiadané procesy, tak čo sa deje je, že zajtra produkujete znova zlé dáta. Takže nedáva zmysel začínať len tými dátami, ale musí to byť prepojené s vylepšením tých procesov. A keď máte túto väčšiu úlohu za sebou, vtedy ideme na automatizáciu, kde používame rôzne technológie a tam už pripájame AI, ale nie na vyhradené nejaké prípady, ale že je to viac celoplošné, lebo máte lepšie dáta na rozhodovanie, máte už do nejakej miery digitalizované procesy a vtedy to AI reálne vie oveľa ďalej posunúť tú spoločnosť. V rámci toho, čo som spomenul, my zastrešujeme aj služby, aj licenzovanie, aj infraštruktúru, takže vlastne preto sa to aj volá, že one-stop shop, že keď začíname tú spoluprácu, tak vieme od A po Z poradiť v rámci tej digitalizácie procesov. A potom vlastne, ako to funguje na praxi, je, že máte rôzne prepojenia cez API a veľa vecí sa dá spraviť na pozadí, ale keď to už nejde na pozadí, tak vždy máme aj tú možnosť, že tie roboti reálne vyklikajú tú prácu za človeka, že prídu a vykonajú ten proces tak, ako by ho robil človek, len je to oveľa násobne rýchlejšie a má to paralelný procesing. To znamená, že nemusí ten robot mysleť len na jeden proces alebo jednu transakciu, ale kľudne ich dokáže ťahať aj 6, aj 10, záleží to od limitácie toho systému. No, a teraz, čo sa týka našich prípadových štúdií, tak máme dosť dlhú a úspešnú spoluprácu s Linde, pre ktorých sme vyvinuli nad 300 takých robotov skrz všetky oddelenia a vlastne mesačne u nich tie roboti odmakajú viac ako 8 hodín, čo musíme si brať do úvahy, že ten robot funguje 3 až 4 krát rýchlejšie, tak je to takým ekvivalentom 25 až 30 tisíc hodín ľudskej práce, čo vám zabezpečí normálne, že software. Ale okrem Linde máme aj iné spolupráce, ktoré v priemere nám bežia nad 2 roky. Že každé z tých logo, čo vidíte na obrazovke, každý z tých zákazníkov tak vlastne spolupracuje s nami už viac ako 2 roky a úspešne pomaličky pre nich digitalizujeme a automatizujeme tie procesy. A teraz, čo sa týka výhod aj spolupráce s nami a možno aj všeobecne takých nejakých konkurenčných výhod je, tak ja ako founder musím povedať, že ja som veľmi hrdý na to, že dodnes sa nám darí rásť bez investorov, že my sme taká malá stredná firma, ktorá je založená vlastne nadšencami tých technológií a je to cítiť z každodennej spolupráce. Áno, že nemáme tie ciele nastavené len profit-oriented, ale veľmi nám záleží aj na skúsenostiach, na kvalite, aj na skúsenostiach zákazníka, ale aj toho zamestnanca, lebo vy ako zákazník nechcete spolupracovať s firmou, kde tie zamestnanci nie sú spokojní. Potom ďalšia vec je, že máme dosť veľa rôznych zaujímavých technológií v portfóliu, ktorý som prezentoval predtým a zároveň aj máme veľmi aktívne R&D, kvôli čomu sme boli aj vlastne zviditeľní na tom trhu. A posledná dôležitá vec je, že sme data-driven. To znamená, že predtým, ako dáte nám euro alebo korunu alebo hociakú inú menu, tak vždy v prvej ráde budeme sa riadiť datami. To znamená, že my prídeme k vám do firmy, spravíme pre vás workshop, nič za to neplatíte a vlastne na tom workshope, čo sa deje, že my sa pobavíme s ľuďmi, čo reálne vykonávajú tú prácu, že ten workshop nie je zameraný na manažerov, ale zameraný na ľudí, čo vykonávajú tú prácu a my od nich pozberáme nápady a tie nápady kategorizujeme na, ako vidíte na obrázku, že na 3 také hlavné kategórie, že áno, možno nie a pri každej vám povieme, že aká je návratnosť a väčšinou sa snažíme dosiahnuť návratnosť do 1 roka, niekedy po dohode so zákazníkom do 2 rokov a tak naformujeme ten scope toho projektu a dopredu, predtým ako nám niečo platíte, že toto všetko je zadarmo, tak ešte predtým vy už viete všetky čísla, ktoré pre nás, my sa za nich viažeme. To znamená, že pracujeme aj fixed price a tú ponuku, ktorú vám dáme, tak ju dodržíme počas vykonávania tých prác. A toto je všetko za mňa a vlastne keby ste mali záujem si taký workshop vyskúšať v vašej firme, tak úplne zadarmo, keď si teraz naskenujete ten QR kód, tak vlastne vieme ten workshop organizovať pre vás. Ďakujem pekne. Díky moc, Eduarde. Co mě zajímalo, možná jedna krátká otázka, protože nemáme úplně moc času, ale co je takovým největší výzvou v té firmě, když tam jste, tak kde jsou ty největší problémy při té implementaci toho produktu?
Dosť zaujímavé je, že my veľa bavíme sa o digitalizácii a o technológiách, ale najväčšou výzvou veľmi často sú ľudia, ale to je z veľa hľadisk. Aj z hľadiska upratania tých procesov, ale aj kultúrne, že niekedy tie ľudia sa boja technológie, sú viac také defenzívni a tak ďalej. Takže ja si myslím, že najväčším challengeom a často driverom tých chýb v tých procesoch sú ľudia a potom záleží to veľmi na kultúre firmy a manažmente v tej samotnej firme a nie na tom dodávateľovi, že by to správne umanéžovať. Takže je to i o nějaké inovační kultuře a nějaké otevřenosti, když to řeknu, a správnému přístupu. A dôvere managementu, áno. Díky moc. Asi nikoho nepřekvapí, že zůstaneme u umělé inteligence, když se bavíme o nejlepších startupech ze Slovenské republiky. A po mé levici sedí Šimon, který nám představí jeho firmu Datable, která se zabývá, jak vlastně tím využívat umělou inteligenci na úspory v oblasti energií. Ďakujem za slovo. Veľmi ma teší, že môžeme mať prezentáciu po firme ako Active, pretože tiež sme data-driven, tiež sa sústredujeme na optimalizáciu pomocou umelej inteligencie, s tým, že firma Active je tu už o niečo dlhšie a je to pre nás skvelý vzor, až kam sa dá s tými dátami zájsť a čo všetko sa dá s nimi robiť. A my sme startup, ak to tak môžem nazvať, alebo mladá inovatívna firma, ktorá je tu zatiaľ rok a pol a úzko sa špecializujeme práve na oblasť energií a dát v energiách. A prečo tomu tak je, ak sa mi podarí prekliknúť, je ten dopyt trhu. My sme s týmto začali ešte predtým, ako sme zakladali firmu pod Univerzitným technologickým inkubátorom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, s tým, že sme robili prieskum trhu, kedy sme sa firiem pýtali, aké riešia výzvy, aké majú problémy, s čím im vieme technicky pomôcť. A odpoveď, ktorá sa nám opakovala stále a stále dookola, boli energie. Každý začal riešiť energie príchodom energetickej krízy, ceny sa zdvihli, situácia sa rapidne zmenila, firmy začali nakupovať energie na spotovom trhu, viacej využívať obnoviteľné zdroje, prichádza legislatíva upravujúca energetické komunity, prichádzajú tlaky z Európskej únie typu ESG a vlastne každý spotrebiteľ, či už aj súkromný, ale hlavne tí firemní, si uvedomili, že si musia začať lepšie manažovať energie a optimalizovať svoju spotrebu. No zároveň začali zisťovať, že vôbec netušia, kde šetriť, netušia, ako optimalizovať, koľko vôbec môžu znížiť tú svoju spotrebu. No a tým problémom v drvivej väčšine firiem je, že im chýbajú potrebné dáta. A dnes stále aj v roku 2024, dovolím si tvrdiť, 2/3 firiem priemyselných, aspoň na Slovensku, ale vidíme to aj v Čechách, nie sú digitalizované. Ak sa aj rozhodnú si analyzovať svoju spotrebu energií, častokrát je to ešte z takýchto zastaralých analogových meračov, kedy ten energetik chodí po firme, prepisuje tie hodnoty na papier, potom si robia nejaký svoj Excel a nakoniec aj tak nevedia, čo s tým majú robiť. Alebo druhá možnosť, príde auditor, ktorý v podstate jediný podklad, ktorý má, sú faktúry, čo je vlastne jeden statický údaj mesačne za celú firmu. A toto je jednak dosť pracné, teda aj drahé, zároveň je to nie veľmi presné, no a hlavne už je to neskoro, hej, tá škoda sa už stala. Teraz sú tu aj lepšie príklady a vidíme to konec koncov aj na tomto veľtrhu. Je tu strašné veľké množstvo digitalizačných nástrojov, smart metrov, monitorovacích softverov, ktoré tým firmám už ukazujú tú spotrebu v reálnom čase a vedia ju zaznamenávať, vedia ju ukázať v krásnych grafoch, tabulkách, čo je všetko skvelé, avšak väčšinou to začína a končí pri tej vizualizácii dát. Stále tam musí byť niekto, kto sa tomu rozumie, musí si tie dáta analyzovať, musí v nich hľadať korelácie, musí robiť svoje forecasty na nákup energií a tak ďalej a tak ďalej. Pričom toto sú všetko manuálne veci, ktoré ten človek vykonáva a mohol by robiť radšej niečo produktívnejšie. Takže môžete si to teraz predstaviť tak, že tí manažéri namiesto toho, aby sa stretávali s takýmito situáciami, pomocou toho nášho riešenia jednak vidia presne, kde a koľko spotrebovávajú v tento daný okamih a plus vidia, koľko budú spotrebovať do budúcna, vidia možné následky svojich činov, vidia rôzne scenáre, ako sa tá energetika môže uberať a dokonca im tá umelá inteligencia vie poradiť, ako tú svoju spotrebu optimalizovať do budúcna lepšie. Takže ak by som to zjednodušil, toho energetika, ktorých je čím ďalej tým menej a povedzme si pravdu, odchádzajú do dôchodku, tí ľudia ich nevedia nahradiť,
tak dneska ich vie nahradiť tá umelá inteligencia, pretože dosť veľká časť toho, čo robia, sú rutinné aktivity, výpočty a kalkulácie, ktoré dneska vieme plne automatizovať. Ten náš samotný produkt by som teda opísal tak, že jedná sa o samotný smart metering, teda meranie a vizualizáciu spotreby energií, čo je dneska taký základ, s ktorým sa stretávame a myslím si, že už si každý uvedomil dôležitosť toho, že čo je merané, to je riadené a jednoducho, aby som začal optimalizovať, potrebujem najprv vidieť tie svoje dáta, ale išli sme ešte ten krok navyše, alebo tú míľu navyše s tým, že sme pridali do toho moduly, ako sú plánovanie pomocou umelej inteligencie, to znamená, neurónová sieť sa naučí, ako tie dáta vyzerajú z minulosti a na základe toho vytvára veľmi presné scenáre toho, čo sa bude diať, jednak na nejakej krátkodobej báze, čo môže byť prospešné pre plánovanie rezervovanej kapacity, na nejakej strednodobej, čo je dôležité pre nákup na spotovom trhu, a dlhodobej, čo je dôležité pre nejaké trendy, alebo detekciu anomálií, kedy už sa dostávam k druhému modulu, ktorý z týchto daných predikcií vie vyčítať to, či náhodou na tom stroji nehrozí nejaká porucha, či sa nepreťažuje, či tam niečo nebeží inak ako má. To znamená, už sa dotýkame aj prediktívnej diagnostiky a to opäť len za pomoci energetického manažmentu. Bez toho, že by som na stroj musel dávať drahé senzory za tisíce eur, ktoré skúmajú vibrácie, elektromagnetické pole, teplotu a tak ďalej. Pričom tá diagnostika samozrejme je presnejšia týmto spôsobom, avšak do veľkej miery nám úplne stačí vidieť tie energetické dáta a dá sa to vyčítať aj z toho. Zároveň, čo týmito predikciami vieme dosiahnuť je to, že ak má klient nastavené nejaké limity, povedzme rezervovanú kapacitu, tak tá AI mu to dokáže efektívne predikovať, či prekročím alebo neprekročím a ak môže dojsť k takémuto negatívnemu scenáru, okamžite toho užívateľa upozorňuje, pošle mu alarm, pošle mu SMS-ku, mail a tým pádom sa tomu dá predísť, namiesto toho, aby som na druhý deň musel platiť pokutu. Celé sa to teda odvíja od toho, že dnešné fabriky, továrne, ktoré častokrát boli postavené v minulom tisícročí, ale častokrát desiatky rokov dozadu, si neprešli tou digitalizáciou, čo sa týka energetiky, a to z dôvodu, že nebola na to motivácia. Pred energetickou krízou v jednoduchosti tie firmy mali dlhodobé stabilné kontrakty a energie boli lacné a preto, keď sa na to dneska pozrieme, tak tých príležitostí na digitalizáciu je dosť a tým pádom my jednak vieme tie dáta získať, nainštalovať merače na úroveň až jednotlivých strojov, všetky tie dáta zozbierať, poslať ich k nám do cloudu, kde už prebieha ten samotný zber, vizualizácia, všetka tá analytika, predikcie a tak ďalej. A na základe týchto vstupov už manažeri vedia, kde ich tlačí topánka a kde najbližšie vlastne môžu optimalizovať a ušetriť na tých svojich energiách. Vrátim sa teda k tej umelej inteligencii, pretože je to niečo, o čom sa tu častokrát hovorí a myslím si, že za posledné 2 roky sme o tom počuli dosť, v zmysle ChatGPT alebo rôzne generatívne modely alebo grafické programy. S tým, že za nás to najlepšie využitie umelej inteligencie je práve v tých prácach s dátami, pretože ľudský mozog jednoducho nie je schopný zobrať v reálnom čase také kvantum dát a reálne z nich kontinuálne vytvárať nové a nové analýzy, predikcie a detekovať tam tie rôzne vzorce, ktoré vlastne vidíme a na základe toho už vlastne my ako ľudia stále máme to posledné slovo o tom, čo sa bude diať, ako sa bude diať a môžeme sa rozhodnúť. Ale máme oveľa lepšie vstupy, takže tá umelá inteligencia možno bude raz aj zlý pán, ale zatiaľ myslím si, že je veľmi dobrý sluha a na toto je asi najviac využiteľná z toho, čo som doteraz o umelej inteligencii videl. Dúfam, že sa teraz nikto neurazí. Mám také porovnanie s našimi konkurentmi, ktorí myslím si, že robia veľmi dobrú prácu z hľadiska meteringu a s mnohými z nich aj spolupracujeme. A to len dosvedčuje to, že ten metering je téma, avšak to, čo ten používateľ naozaj potrebuje, a vidíme to, je z tých dát aj niečo vyčítať a zobrať si z toho tie dôležité veci, v čom sme práve dobrí my a teda na tom staviame aj celý ten náš produkt. Nebudem prechádzať investorské slajdy, keďže sa nám kráti čas, ale zakončil by som to teda tou myšlienkou, ktorú sa snažíme vnášať do firiem a síce čo je merané, to je riadené a myslím si, že ak chceme byť ako Česko a Slovensko ďalej konkurencieschopná aj do budúcna, tak sa musíme začať riadiť tvrdými dátami a inovovať, ako sa to robí všade inde vo svete.
toľko za mňa. Díky moc, Šimone. Tak to byly dva naši finalistové. Díky ještě jednou, Roberte, že máme tu možnost tady prezentovat úplně čerstvé vlastně finalisty té naší soutěže a ukázat, co vlastně ten EIT Manufacturing, ta síť může přinést firmám, ať už v Česku, na Slovensku, nebo v podstatě po celé Evropě. Je krásné vidět právě konkrétní příklady firm, které v rámci výzvy EIT Manufacturing tak nějak vzešly v život, takže samozřejmě přeji hodně úspěchů a zároveň moc krát děkuji za to, že tady EIT Manufacturing tuto příležitost máme. Pánové, děkuji vám a nyní mi jenom dovolte ještě zmínit to, co pravděpodobně bylo zmíněno již v průběhu našeho pořadu, tedy lepší díky testbedům, EIT Manufacturing a celkově inovačního ekosystému. Jak vidíte, existuje zde opravdu široká škála příležitostí, kterých můžete jakožto průmyslové podniky využít v rámci implementace, inovací, digitalizací, chytrých řešení v praxi a ideální příležitostí je právě oslovit testbedy, projekty typu EIT Manufacturing či AI Matters a samozřejmě Národní centrum průmyslu 4.0, které může předat tyto informace. Děkuji vám. Ďakujeme. Ďakujeme. Díky.